Ahoj, v dnešnom videu si ukážeme, ako si nastaviť otváracie hodiny pre celý podnik a aj dostupnosť jednotlivých členov tímu. Dnes si to ukážeme na príklade fitness štúdia a to, ako môžem zmeniť otváracie hodiny pre celé fitness štúdio a potom upraviť dostupnosť jednotlivých trénerov, si viem nastaviť v ľavej navigácii pod menu Dostupnosť. Takže keď si ho kliknem, priamo už vidím, že mám nastavené hodiny. Je tu nastavená ranná a poobedná zmena. Dajme tomu, že to takto už ďalej nechcem mať a chcem robiť štandardne, dajme tomu od 7. do 8. Tak si to tu zmením a zmením pondelok na 7. do 8. Aby som to nemusel pracne meniť na každom dni, tak si jednoducho kliknem na toto tlačítko. Po kliknutí sa mi to aplikuje na všetky dni. Ak by som si chcel pre jednotlivý deň zvoliť iný čas, tak to jednoducho viem nastaviť tu, napríklad v piatok práca od 10. A taktiež si viem pridať v stredu na nejaký iný čas, tým, že kliknem na tlačítko plus a nadefinujem, že v stredu pracujem od 7. do 11. a potom sa moje štúdio otvára až od 3. ale do 10. Ďalej si viem vypnúť a zapnúť, že som nedostupný počas štátnych sviatkov, takže keď si to zapnem a viem si tu potom povyberať, ktoré sviatky pracujem a ktoré nie. Dajme tomu, že na sviatok Cyrila a Metoda pracovať chcem, tak to tu zruším a zruším aj veľkonočný pondelok, ale uvedomujem si, že na veľkonočný pondelok by som chcel mať prevádzku zatvorenú, tak si to viem potom zase z tohto zoznamu vybrať. A uložím si všetky zmeny a toto vlastne teraz udáva to, kedy si budú môcť moji zákazníci rezervovať služby cez moju rezervačnú stránku. A v prípade nastavenia dostupnosti pre jednotlivých trénerov viem urobiť jednoducho tak, že si kliknem trebárs na Jána a momentálne vidím, že Ján používa predvolenú dostupnosť. Čiže služby, na ktorých je Ján, používajú ten istý čas ako prevádzka. Ale dajme tomu, že Ján v našom fitku pracuje len po obede, pretože je ešte zamestnaný niekde inde, tak mu vytvoríme vlastnú dostupnosť a udáme, že pracuje od pondelka od 3. a aplikujeme to na všetky dni, ale vieme, že štvrtok, piatok nepracuje vôbec a v sobotu naopak pracuje už od 6. Taktiež ho môžem automaticky nastaviť ako nedostupný počas štátnych sviatkov a vybrať si, ktoré sviatky budú automaticky blokované. To znamená, že služby, ktoré poskytuje Jan, si budú môcť ľudia na rezervačnej stránke zarezervovať len v týchto hodinách. A táto dostupnosť Jana je vždy nadradená predvoleným hodinám tohto podniku, takže sa nemôže stať, že si niekto zarezervuje službu s Janom trebárs vo štvrtok, aj keď si môže tú istú službu, ktorú poskytuje trebárs Petra alebo ja, zarezervovať aj vo štvrtok. Môžeme si to jednoducho ukázať, takže ak si kliknem na osobný tréning, vidím tu, že si môžem zarezervovať službu aj s Jánom, ale že najskôr je to možné až v auguste, pretože Jan pracuje len ešte raz od pondelka do stredy v sobotu a dnes v čase natáčania tohto videa máme piatok. Takže automaticky sú jeho služby vyfiltrované podľa jeho dostupnosti. Ďalšia funkcionalita mi dovoluje si pridať môj personálny kalendár, teda kalendár Google a kontrolovať konflikty automaticky. To znamená, že ak používam svoj googlovský kalendár na nejaké osobné veci alebo tam mám naplánované veci so ženou, tak si ho viem pripojiť a tie udalosti, ktoré mám v Google kalendári, mi automaticky vyblokujú dostupnosť na rezervačnej stránke, tak aby ja som sa nemusel starať o to, aby som si pridával nejaké udalosti do Google a ešte aj do môjho rezervačného systému. Takže to pripojím cez tlačítko pripojiť Google kalendár. Tuto možnosť vidí každý človek, len keď je prihlásený na svojom účte, takže nemôžem pridať Google kalendár trebárs pre Jana. Tak, ukážeme si pripojenie. A tuto musím zvoliť, že môže Google integrácia vidieť všetky moje eventy v tomto kalendári. To potvrdím.
Momentálne vidím, že som pripojený na svoj personálny kalendár a ak by som si teraz otvoril kalendár a kliknem si dnes, tak vidím, že tu mám vyzdvihnutie syna zo škôlky a to znamená, že v tomto dni na rezervačnej stránke od 3. do 5. nebudem dostupný na vytvorenie rezervácie. Opäť si môžeme ukázať. Takže otvorím si osobný tréning, vyberiem si seba a vidím, že dnes som voľný len do 2. a potom zase až od 5. Pretože mi môj Google kalendár vyblokoval túto dostupnosť. Tak, týmto sme si zhrnuli, ako si nastaviť otváracie hodiny pre celý podnik, ako to ďalej upravovať pre jednotlivých členov tímu, ako si zapínať a vypínať nedostupnosť počas štátnych sviatkov, ale aj ako si pripájať svoj osobný kalendár cez Google, tak aby sa mi automaticky vyblokovávali termíny v mojej rezervačnej stránke. Ako pri každom videu, ak budete mať hociaké otázky alebo budete potrebovať pomoc, neváhajte nás kontaktovať buď tuto cez support, alebo nám napíšte priamo e-mail. Ďakujem a pekný deň.